V tomto produktovom videu si popíšeme postup aplikácie sklenenej fólie, označovanej tiež ako temperované sklo. Táto sklenená fólia poskytuje tú najspoľahlivejšiu ochranu pre displeje mobilných zariadení a v mnohých prípadoch dokáže zachrániť displej vášho zariadenia pred rozbitím a nákladnou výmenou displeja. Obsahom balenia sú vlhká a suchá handrička s označením 1 a 2. Prvú používame vlhkú handričku označenú číslom 1 a nápisom Wet, s ktorou vyčistíme displej od nečistôt a mastnoty. Následne suchou handričkou s označením číslo 2 displej vyleštíme. Dôležité je dávať si pozor na všade prítomné prachové častice, na čo slúži modrá lepiaca fólia, označená nápisom Dust Remover, ktorej úlohou je nás týchto prachových častíc zbaviť. Po dôkladnom vyčistení displeja jemne stiahneme ochranný film z temperovaného skla a sklo pozorne priložíme k displeju telefónu, ktoré svojou vlastnou váhou prilne k displeju. Sklo vždy chytajte za jeho okraje a pri lepení neohýbajte.